Prvý do modrého rohu bude nastupovať maďarský 19-ročný talent Mark Rehák. Poďme na to. Borák si chvíľu musel počkať na to, kto bude jeho súperom. No a napokon je to tento borec, maďarský zápasník, ktorý nastupuje ako prvý do modrého rohu. Devätnásťročný mladý talent z Maďarska, ktorý v profi scéne ešte neprehral a na konte má aj titul európskeho šampióna IFMA v juniorskej kategórii. Jeho domena by boli skôr thajské pravidlá, tu sa predstaví v K1, ale naopak videl som aj jeden jeho zápas v K1, cez toto leto sa bil na Fight Night Hungary a ono nevidí sa až tak často, aby niekto zvíťazil zápas ústupom s roundkickom. To je ďalšia vec. Určite to sú všetko momenty, ktoré sú veľmi divácky atraktívne a povedzme si úprimne, čím to je, by som povedal, zaujímavejšie pre diváka, tým aj jednotliví organizátori, promotéri vyberajú práve teda fighterov do jednotlivých organizácií a teda robia matchmaking. Zaujímavé pre divákov je samozrejme aj to, keď niekto sa viacej sústreďuje na tie nohy a strieľa to tam jedna radosť. Toto je ten prípad, naozaj celý zápas tam strieľal tie pušky. Tak som zvedavý, či sa aj dnes bude opierať možno viacej o tie kopy, alebo to bude viacej boxerský súboj. Ja vôbec nemám odhad, nakoľko Leo Borák sa už v DF predstavil a toto, ako môžeme vidieť, obaja veľmi mladí chalani. Avšak ja by som ešte povedal Markovi Rehákovi to, že možno zaujímavá vec je to, že nikdy sme nemali v DFN zatiaľ bojovníka z Maďarska. Mm-hmm. Konkrétne Mark Rehák reprezentuje teda režim Budapešť a už ho vidíme teda práve v ringu, nastupol do modrého rohu. A jednoducho mladý chalan, ktorý skvelo si myslím sa hodí na to, aby otvoril práve dnešný turnaj. No a proti nemu Leo Borák, ktorý nastupuje do červeného rohu. Toto je chalan, ktorý za posledné 2 roky urobil naozaj obrovský posun, nadobudol veľkú zápasovú prax. 42 zápasov celkovo má na svojom konte, z toho 33 výhier. Ak rátame tie profi zápasy, tak je to 17 zápasov, 13 výhier, 4 prehry. No a to je pre takéhoto mladého chalana naozaj obrovská dávka skúseností. Presne tak, 22 rokov len, priatelia, 22 roční a stihol toho naozaj veľa. Ako sa vraví ľudovo, ide mu karta. Pre Lea Boráka bola DFN 4 premiérou v rámci tejto organizácie, no a jeho superom bol 30-ročný Erik Brejt, mimochodom zverejne skúseného trénera Martina Karajvanova. Borák Brejta porazil 2-1 na body. Pred 3 rokmi v Poltári dokonca zdolal Leo Borák aj bystrického Mexičana Nikolasa Kriváka, ktorý sa samozrejme predstaví aj dnes na Dracula Fight Night 5. No a najvyššie Leo Borák v predchádzajúcich zápasoch ukazoval, že je to typ na štýl K1 a to mu dnes môže hrať do karát. Spomenúť môžeme tiež to, že tento úvodný zápas je jedným z troch, ktoré dnes budú pod pravidlami K1, teda bez lakťov a s krátkým 5-sekundovým klinčom. V tejto chvíli do ringu nastupuje chalan z Diamond Gymu Žilina, ktorý trénuje pri Milanovi Pálešovi a pod vedením skúseného Daniela Popluhára. Dnes sa proti nemu v rámci otváracieho zápasu dnešného večera predstaví Mark Rehák. Poďme sa na to pozrieť. Ako vidíme, o 3 roky starší Leo Borák, výškovo sú na tom rovnako, 174 cm vo váhovej kategórii 63,5 kg. Skúsenejší Leo Borák, Mark Rehák, zatiaľ 3 zápasy bez jedinej prehry. No ale uvidíme, či zvíťazí tá skúsenosť, alebo tá dravosť, ktorú pretaví maďarský bojovník. Vážení priatelia, dámy a páni, toto je prvý zápas dnešného večera, preto poďme si spoločne predstaviť oboch borcov. Najprv modrý roh, 19 rokov, 174 cm, 3 zápasy, z toho 3 výhry za režim Budapešť a Maďarsko. Mark Rehák! V červenom rohu. 22 rokov, 63,5 kg, 174 cm, 17 profi zápasov, z toho 13 výhier, len 4 prehry za Diamond Gym Žilina pod trenérom Danielom Popluhárom, Leonard Borák! Dámy a páni, v tomto ringu bude rozhodovať Aleš Kuric.
Rezerva pravidel, staré K1, 3x3 minuty, pravidla znáte. Pozdravte se, zpátky do rohu. No do týchto pravidel spadá aj to, že prvý zápas sa uskutoční v desiatkách rukaviciach. Je to jeden z troch zápasov, ktoré bude takto v desiatkách. Ostatných 7 zápasov bude v malých MMA rukaviciach. No a tento prvý úvodný zápas Dracula Fight Night 5 sa v tejto chvíli začal. Rehák proti Burákovi. No pozeral som to zblízka do ich očí a ani jeden nemám pocit, že dnes práve chce odísť ako porazený, takže to si myslím, že samozrejme platí. Počiarkuje to presne táto okopávaná, ktorú sme videli hneď od začiatku. Začal to Burák svojim high kickom a nasledovala aj séria low kickov. High kick aj z opačnej strany od Marka Reháka. Ó, tak to bolo tesné. Niečo a neštrajchol ten high kick. Ono to vie byť bolestivé aj vtedy, keď nie je úplne presne trafený, ale keď je naozaj iba štrajchnutý. Aj. A toto bolo ale trafené na nepríjemné miesto. Toto je nepríjemný pohľad na Lea Boráka. Toto nebol round kick dobrý asi. No, nie sme si istí, či to bol teda, to bolo asi teda na omblesk genitálii, mám pocit. A vidno to teda aj na Leovi, ktorý toto asi nefejkuje, naozaj vyzerá, že... No hlavne dúfajme, že bude mať stále rovnakú energiu a ono to vie paradoxne mať aj opačný efekt, že tá energia bude ešte vyššia, pretože o motiváciu bude postarané. Treba povedať, že táto kategória, ako vidíte, tí chaláni sú ľahkí, môžeme to tak povedať. Ale za to o mnoho nebezpečnejšie a rýchlejšie si, ako vidíte, to je naozaj, že šlacha, kosť, sval. Latuku. Dnes máme dva zápasy v rámci tejto kategórie 63,5 kg. Ten druhý bude ešte Haška versus Trčka. Toto bol ale veľmi silný spodok. Videli sme to naozaj tuto z úplnej blízky. Ba krásny backfist. Ej, a druhýka. A tuto sa nám to už otvorilo. Toto už naozaj nie je nejaká oťukávaná. No mám pocit, že ani jeden to nechce nechať na body na rozhodcov. Ako som spomínal na začiatku, som veľmi rád, že sa to potvrdilo. Toto je nádherný úvod Dracula Fight Night 5 ako no, ale toto je už druhá. A, tak toto je veľmi, veľmi nepríjemný pohľad na Lea Boráka. K tomuto je ťažko hľadať slova, naozaj... Round kick s takouto silou dostať do oblasti genitálií... Teraz je naozaj otázkou len to, či bude Leo Burák pokračovať v tomto zápase. Uvidíme, čo sa stane. Samozrejme, rozhodcovia musia určiť, čo sa bude diať. Oni sú tí, ktorí o tom rozhodujú, nerozhoduje o tom nikto iný momentálne. Hrobové ticho v Ministry of Fun. Absolutne elektrizujúca situácia. Všetci pozerajú a mám pocit, že nikto nemá chuť ani sa hýbať, ako pozerám na obecenstvo. Tu si to môžeme pozrieť ešte raz. Mm-hmm. Tak to tam bolo zo spodu nepríjemné. No. Ako keby chcel... No ťažko tam hľadať úmysel. Ako triafal to určite na to vnútorné stehno. Stehno, no. Len tým, že Burák bol v pohybe. Ale je opäť na nohách. Potlesk, vyzerá, že sa pôjde ďalej. No, zaznelo tu Leo poď už, ale asi to nie je až také ľahké. V podstate klobúk dole už len za to, že Leo je na nohách.
musím konštatovať, že neviem, či vôbec nejakú takúto podobnú situáciu sme za tie 4 turnaje teda mali niekedy. A túto máme hneď v prvom zápase. A túto máme hneď v prvom zápase, čo je dosť nešťastné, ale v princípe nie je to nič nezvyčajné, čo by sa ako keby áno, samozrejme, ešte, padli kopy do oblasti genitálie aj na poslednej DFN štvorke, ale takto v krátkom časovom úseku rovno dva, tak to je naozaj nepríjemný začiatok. Je to strhnutie bodov na stranu Marka Reháka. Minúta 25 ešte nám zostáva v prvom kole a zápas pokračuje. Klobúk dole pred Leom Borákom. Takisto si zaslúžil potlesk prísediacich. A ideme ďalej. No ale mám pocit, že v tejto chvíli je Rehák o mnoho aktívnejší. Asi z nich opadla taká tá prvotná trema, povedzme si úprimne. A toto bola tvrdá to rana. Veľmi pekné. Ak som hovoril niečo o tej motivácii, teraz ju Leo Borák má. A mám pocit, že Leo Borák je ešte aj o niečo viac koncentrovanejší. No a zozadu aha, vidíme na Markovi Reákovi peknú pečiatku, ktorú mu nechal Leo. A tak, ako som spomínal pred zápasom, Rehák strieľa tie nohy, jedna radosť. V podstate takmer v každej sérii, v každej kombinácii je zakomponovaný aj nejaký kop. Posledných 20 sekúnd v rámci prvého kola. Rehákov high kick. Posledných 10 sekúnd prvého kola. Klinč samozrejme hneď rozdeľovaný, keďže je to v rámci K1. A v tomto momente končí prvé kolo, na ktoré sa naozaj nepozeralo veľmi príjemne, a to len z jedného dôvodu. A to z toho, že Leo Borák skončil dvakrát na zemi po nepríjemných dvoch kopoch do oblasti genitálií. Napriek tomu stále zápas pokračuje, nebol ukončený. Rehák strhnuté body. Uvidíme, čo sa bude deť ďalej. Ja osobne si myslím, že obaja vyzerajú byť veľmi vynikajúco dobre pripravení. Veľmi vynikajúco dobre je krásna veta. Veľmi dobre pripravení a vyzerá, že toto nebude naozaj skončené na body. Ja si osobne myslím, že prvé kolo je vždycky také oťukávacie. Uvidíme teraz v druhom a ak v druhom nepadne KO, tak verím tomu, že v treťom. Lebo nemyslím si, že tieto váhovky síce nie často končia na KO, avšak vidíme, že obaja sú veľmi skúsení. Vyzerajú, že sú fyzicky, kondične, fantasticky pripravení. Aj v týchto opakovaných záboroch sme niekoľkokrát videli, že tam boli presné rany, presné kopy. A v tých ďalších kolách, keď už tie síly budú ubúdať, tak to môže byť aj záverečný úder. Presne tak. Poďme teda do druhého kola, priatelia. Žilina proti Budapešti. To je otvárací zápas Dracula Fight Night 5. Ja sa priznám, pre mňa bol favorit Leo Borák. No ale tretí kop do oblasti genitálií, tak toto už... To, je veľmi to by sa nenapísalo ani do zlého scenára. No neviem, či je tu niekde Leova frajerka. Ale ak je, tak ak Reháka nezabije Borák, tak to bude jeho frajerka. Lebo toto je naozaj veľmi nepríjemný pohľad. A nie len, samozrejme. Opäť vidíme bod dole. Opäť séria low kickov. Ja, ale to zaujímavé, že ak Marková Reháková dominanta má byť práve kopy a toto sa mu stane trikrát. Ojoj, niekde je chyba. No tie nohy strieda stále. A teraz... Tak toto bolo nebezpečné. Veľmi dobre vystrelil Ajla Oborák. Ja.
Ten high-kick len preletel za svišťal, som ani nesiel komentovať. Ale tento nepreletel, tento bol už presný, aj keď do krytu. Rehak sa ale veľmi dobre kryje, naozaj tú dvojku tam má stabilnú, Borák to do nej búši. A o táto prešla. Minútka nám zostáva v druhom kole. V druhom kole naozaj veľmi veľa rán bolo presných. Posledných 10 sekúnd v rámci druhého kola úvodného zápasu Borák versus Rehák. A v tejto chvíli nám končí aj druhé kolo, kde sme videli naozaj pekné trefy, či už rátame kopy alebo rátame údery. Osobne má ale Leo Borák môj veľký obdiv, že má stále toľko to energie a toľko aktivity po tom všetkom, čo si odniesol z dnešného zápasu do teraz. Ja osobne myslím, že to je presne o tom presvedčený, že toľko sa pripravoval na tento zápas, na tento turnaj a konečne teda dostal opäť možnosť sa na ňom zúčastniť a poďme si úprimne, jeho super Mark Rehák bol vlastne short notice, takže si povedal, že ide do toho a už keď teda tu stojí, tak si myslím, že on nie je očividne ten typ, nakoľko, ako sme spomenali na úvod, 22 rokov a 17 profi zápasov, že by niekedy cúval alebo odstúpil a myslím, že ani to toho neodradí. Poďme spoločne teda do tretieho kola, priateľa. Aj Borákov úvodný zápas v rámci Dracula Fight Night bol proti Brejtovi a bol 2-1 na body, bol veľmi vyrovnaný. Tam mal ale proti sebe staršieho zápasníka, 30-ročného Brejta. Dnes má mladšieho. No neviem, či sme mali takto prerušovaný zápas na Dracula Fight Night. To asi nie. To je veľmi nepríjemná situácia, ale tak očividne sa to stáva. A to si Leo Borák už čo to odskákal v ringu. 42 zápasov na jeho konte. Opäť bod dole. To ja mám pocit tretíkrát už, 3 body dole. Čo je dosť. Tretíkrát. Leo sa snaží skrácovať vzdialenosť, mám pocit, ale... Videli sme teda počas rozhovoru so svojím trénerom Danielom Populárom, že mu ukazoval teda nejaké háky, tak z toho sa dá čítať, že teda má to skrátiť a pravdepodobne útočiť už len rukami, aby nevytváral práve priestor Markovi na tie kopy, ktoré očividne sú veľmi nebezpečné. A tomu v úvode tohto tretieho kola aj vyšlo, ten ľavý predný hák bol zasadený veľmi správne. Ale aj teraz ten low kick, ako som ho pozeral zo spodu, tak bol veľmi nízko zasadený. Ale táto puška bola ostrá. To veľmi vydarený puškík, aj toto cítil. No ale on teraz zacítil, kde ja sa Rehák nekrie. Toto odobre veľmi veľa energie, veľmi veľa kondície Markovi. A ide klinčovať. Presne tak, potrebuje sa nadýchnuť, potrebuje to vydýchať, potrebuje to skrátiť aj on. No, ak to bol jeho cieľ,
myslím, Borákov, tak svoj cieľ splnil. Jednak ho niekoľkokrát trafil na to brucho, ktoré má odkryté, a tiež skracujú aj tú vzdialenosť medzi nimi. Opäť dva kopy, ktoré sa zluftovali. Posledná minúta otváracieho zápasu v rámci Dracula Fight Night. Rehak po niekoľkýkrát v zápase skúsil ten backfist. Očividne som sa mýlil, myslel som, že to bude KO, ale budú to predsa len body. A uvidíme, ako to teda nabodujú bodoví rozhodcovia, ale myslím, že 3 strhnuté body. Asi vieme teda, kto by to mal dostať, ale... Na druhej strane myslím si, že aj v tých druhých, teda v druhom a v treťom kole naozaj Borák mal veľa presných úderov a bol aj aktívny, takže aj keby tam nešlo tie strhnuté body, myslím si, že Leo Borák si pripíše ďalšiu výhru v rámci Dracula Fight Night, a ona to sa poďme teraz pozrieť. Je to samozrejme na bodových rozhodcoch. Za sebou máme teda úvodný zápas dnešného večera. Žilina proti Budapešti, Borák proti Rehákovi. Ponúkol nám nepríjemné momenty, ale aj veľa pekného. Poďme sa pozrieť, ako to dopadlo. Dámy a páni, máme tu záver prvého zápasu dnešného gala večera, no a my vieme už výsledok. Poďme sa spoločne teda na neho pozrieť. V tomto zápase víťazí 3-0 na body roh červený Leonard Borák! Leo, čo tie kopy? Poď prosím ťa sem, aby sme ťa mali na kameru. Čo tie kopy? Kopy do vajec. Mám vajca asi v žalúdku, ale... Ty si to nevzdal, ja ale na to narážam, že si stále šiel a nakoniec teda úspešne si to završil teda víťazným koncom. Ako to hodnotíš s Markom teda ísť? Predsa len tiež skúsený borec, avšak nie je toľko ako ty. Videli sme, ale bol strašne veľmi kvalitne pripravený, hlavne teda fyzicky. No, Marko je, myslím, majster Európy IFMA, ak sa nemýlim, takže v amatérskych zápasoch bude mať veľa odzapasené. Ale je to šikovný zápasník, bolia ma z neho. Počuli sme, ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Leonard Borák, víťaz prvého zápasu dnešného večera.